Aktuálne sa nachádzame v situácii, ktorú označujeme ako mediteránsku cyklónu, Jadranka, preto si poďme vysvetliť, čo sa deje v Európe. Zo severu až severozápadu sa smerom na juh dostáva studený arktický vzduch, ktorý pri svojom postupe narazí na Pyreneje a Alpy, teda veľmi vysoké pohoria, ktoré výrazne spomalia postup frontu. V dôsledku toho sa front začne vlniť a nad Stredozemným morom sa stretne s teplým a vlhkým vzduchom, čo spôsobí, že sa začne špirálovito stáčať smerom na severovýchod. Takto vzniká mediteránska cyklóna, ktorá je typická tým, že je veľmi bohatá na zrážky. Najnáročnejšie je predpovedať, ktorým smerom sa bude pohybovať, pretože vzniká v podmienkach, ktoré sú fyzikálne veľmi zložité a hneď po svojom vzniku narazí na pevninu, kde sa jej smer môže veľmi rýchlo meniť vplyvom vysokých pohorí. V najbližších dňoch až týždni môžeme zažiť podobnú situáciu, ktorá môže priniesť rôzne scenáre, od extrémneho sneženia cez miernejší priebeh až po situáciu, keď zrážky neprídu takmer vôbec. Práve preto je mediteránska cyklóna jedným z najnáročnejších javov na predpoveď. Vedeli ste, čo je to mediteránska cyklóna? Napíšte do komentárov, či ste to vedeli alebo nie.